Tučniak, ktorý chcel lietať. S balónmi. Raz za ľadovo iskriaceho rána na južnom póle stál malý tučniak menom Penny na okraji ľadovca a hľadel na oblaky. Musím nájsť spôsob, ako lietať, zašepkala. Prečo by sa vtáky mali baviť? Vidíte, Penny nebola ako ostatné tučniaky, ktoré sa radi šmýkali a plávali. Nie, snívala o tom, že sa bude vznášať po oblohe, dotýkať sa putvami snehových vločiek a mávať na okolo idúce čajky. V jedno chladné popoludnie mala Penny veľký nápad. Balóny, štebotala. Ak si k sebe priviažem dostatok balónov, budem sa vznášať ako pierko. Penny sa odkotúľala do mesta a vymenila svoju nablískanú zbierku rýb za 99 farebných balónov, červený, žltý, zelený a tablietavo-modrý. S pomocou kamaráta Papuchalka, ktorý vedel na uzly, si Penny uviazala všetky šnúrky okolo svojho malého okrúhleho brúška. Šum. Išla hore. Vhí. Penny skríkla, keď sa vznášala nad ľadovcami. Prešla okolo ospalých ľadových medveďov, zamávala okolo idúcim oblakom a dokonca vyplašila kédeľ snežných husí. Ale ako jej studený vietor šteklil perie. Niečo sa stalo. Malý zobáčik jej tiuhol. Oči sa jej rozšírili. Triaslo sa jej brucho. A. Achoo. A potom pop. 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 Balóny jeden po druhom začali praskať. Penny sa krútila vo vzduchu ako mäkká snehová vločka. Och nie, plakala, chichotala sa a znova kýchala. Ačeo. Pop. Klesla špirálovito. Kým, plop. Bezpečne nepristála v mäkkej hromade snehu. Všetky ostatné tučniaky sa rozbehli. Penny. Si v poriadku? Penny zažmurkala, pozrela sa na oblohu a zasmiala sa. No, to bol led na zapamätanie. Od toho dňa sa Penny preslávila ako tučniak, ktorý lietal s balónmi. Už nikdy sa celkom nedostala k oblakom. Ale vždy, keď niekto priniesol na párty balóny, pre každý prípad si trochu kýchla. Morálka. Snívajte vo veľkom, aj keď pristanete v kope snehu. Pointa. Acho. Ach nie. Pop, pop, pop.